Ahojte, toto video je určené hlavne pre tých, ktorí sa zaoberáte kúpou svojej prvej zbrane. Mám tu pre vás dva základné body, na ktoré sa treba sústrediť pri výbere konkrétneho modelu. Tým prvým je účel. Účel, na aký chcem túto zbraň použiť. Bude to sebeobrana z nosení, šport, lov, relax, vyblazenie na strelnici, XY veci, ktoré sa tam dajú zahrnúť. Je dobre mať v tomto jasno, lebo veľmi veľa ľudí na začiatku hľadá jednu zbraň na všetko. Taká jednoducho nie je. Vždy bola vyrobená za určitým účelom. To, čo je dobre na strelnicu a na šport, nie je dobre zase na nosenie a naopak. Ideálnou voľbou na začiatok pre každého je zvoliť si kompaktnú zbraň, ktorá mi dopraje jednoducho mať pohodlný úchop, dobré správanie, presnosť. Tým pádom moja edukácia na strelnici ide hore a dokážem sa veľmi rýchlo prepracovať k tým mikrokompaktom, ktoré sú zase veľmi dobré na nosenie. Ten druhý faktor, alebo teda ten druhý bod, je financie. Koľko finančných prostriedkov mám na to, aby som nadobudol túto strelnú zbraň. Nie je to len čisto o konkrétnej zbrani, ale je to aj o doplnkoch. Nejaký trezor, ochranné okuliare, sluchadlá, kolimátor, baterka, XY veci. Ale v neposlednej rade je to munícia. Hej. Čím viacej tej munície dokáže minúť na tej strelnici a učiť sa strieľať, tým som lepší, sebavedomejší strelec, lebo nezabúdajte, že zodpovedáte za každú jednu vystrelenú ranu z vašej zbrane a čím viacej peňazí naozaj si dám do tých kurzov a miniem ich na strelnici, tým som lepší a zodpovednejší strelec. To je asi všetko, čo by som k tomu chcel povedať a ak budete mať nejaké ďalšie otázky, kľudne mi napíšte do komentára pod videom. Ahojte.